Takže zdravím vás všetkých, máme a vy tam nového videa. Dneska tu máme nové video, prvé na mojom kanáli z Valorantu, kde si ideme zahrať nový game mod, si až tak nový není, ale volá sa to, že All Random One Side. Poradne som to ešte nehral, ale počul som, že tam máš každé kolo, sa ti dáva random postava a je to dačo jak Swiftplay. To vy neviete, čo je Valorant. Valorant je hra, ktorá sa hra, proste to je, jedni sú defendery, jedni sú atakéri, atakéri musia plantnúť alebo zabiť defenderov a defendery musí buď defuznúť bombu alebo zabiť atakerov skôr, než tú bombu ešte plantnú. Je to celkom dosť veľmi jednoduché. Takže ako môžete vidieť, práve mi to dalo Geka. To je postava, ktorá má túto tu, že hodí také zviera, ktorá odhalí nepriateľov a zároveň i dačo jak flash. Toto tu je, ktorá môže plantnúť, alebo ešte aj oslepiť ľudí, no taký, že proste jej dať do nevedomia. A potom toho tu je taký molotov. A tu je, môžete si vybrať rôzne zbranie na každé kolo. Ja si napríklad väčšinou vyberám vždycky prvé kolo Ghosta. No a teraz napríklad hodím toho tu. To ich odhalili trošku. Je to taký trošku chaos, lebo každý máme abilitky a proste len zabíjate a tak. Čakáme na tú Astru, než píkne. No poď, píkni. Tak, vidíte, teraz sme napríklad zabili jedného, dáme utilitku. Nevadí, som myslel, že tam je, nevadí absolútne. Teraz ideme to rašnúť. Tu sú rôzne zbranie, ako napríklad Frenzy, teraz si dáme tak. A teraz môžeme, opa, jaj. Napríklad teraz sme dostali Chava, ktorého neviem ani čo tak poriadne robí. Čo tak poriadne robí tento Chavo. A toho tu myslím, že Flash. Toho tu neviem, to asi nejaký oheň. A toho tu je myslím, že to je nejaké spomalenie, alebo také neviem, čo mi pífa. Hej, pozberáte si gem, ktorý vám pomôže s utilitkou. Tak to som nezahral dobre, to nikto nevidel. No. Aspoň vám pomstili, napríklad toho tu je čaukyňa, ktorá je extrémne rýchla a jej hlavná utilita je to, že dáva také blesky z jej rúk. A strašne rýchlo sa vie pohybovať. Tento čavo vie robiť utilitku, ktorá proste zrobí na celý jeden site bombu, takú atomovku. Potom mám takého drona, čo odhalí nepriateľov a na chvíľku im aj zruší abilitky. A potom tam má ešte nejaký granát, čo to Ečko. No teraz som napríklad dal, vidíte, na Ačku je teraz taký granát. A nejako nič nerobí. A potom máme ešte na Askera, na ktorého sa nemôžem switchnúť, nevadí. 5. Lenže normálne sa hrajú do 13. No a teraz máme tu typkyň, ktorá je strašne rýchlo. Hej. Máme toto. Hej. Ste také, cez ktoré vlastne môžeš prejsť. Hej. Upa. Ja vám to teraz ukážem. Ale nesmiem zomrieť na toto. Au. No teraz. Teraz dáme také blesky. Vidíte? A sme teraz ich zabili takými bleskami. Jej. Tá postava je strašne dobrá, ak viete za ňou hrať. No a teraz máme takú typkyňu, ktoré toto robí flash. To je nejaká sova, čo proste robí flash. Toto tu je nejaký, jak sa povie, zviera, ktoré hantí ľudí a potom môže ich na chvíľku spomaliť. A MP5 je to, že môžem healnúť ľudí, ale to ešte zatiaľ nepotrebujem.
No teraz potrebujeme toto zničiť, lebo to je taká bariéra. No. Teraz tam pošleme našho vlka. Pozrieme, kde ostatní sú. Zistili sme teraz, opa. Tak to asi cez to neprejdem. Nevadí. Teraz dáme krásny flashík. Nie, ten týpek na mňa čakal, nevadí. Nevadí. No a potom máme znova Geka. Teraz už máme keby defendery. Pred chvíľkou sme boli atakery. Toto bolo také, lebo máme jedného avkera. To vôbec nevadí. Ale ak sa hovorí, nejdeme domov s prehrou. Takže dáme ešte jednu. Máme, hej. Teraz máme mapu, kde proste musíme ísť takým bečko. A teraz máme typka, ktorý robí ohnivú stenu. Potom toto je molotov a toto je flash. Môžete si, ja sa chcem tak pochváliť s mojim skinom. Hej. To je aj rýchlejšie, potom striame. Počkaj, toto je... Nevidím nič. Teraz máme napríklad ultimátku. Ktorá sa mi teraz neoplatí, lebo väčšina z nás sú smokery. Teraz sme zabili jedného. Sú tam viacerí. Dáme teraz flash. No a teraz napríklad ultimátka. Teraz sme zabili troch. Let's go! Zabili sme 4 toto kolo. Mne sa vždycky toto podarí, že raz za kolo a potom už nikdy. Potom tu napríklad Desert Eagle, menší taký. Nebudem sa klamať. Dobre, my máme teraz postavku, čo to robí granát. Poviem, táto tu je taký robot, čo odhalí ľudí. A Ečko nechcem stlačiť, lebo to potom zareaguje. A Ečko robí to, že proste nás to vyhodí. To je taký, keby... Teraz vám to ukážem. Jaj. Nie. To sme veľmi. A náš ďalší agent bude Veto. Si už som tam pripravila na vás niečo. Ale aj keby. Teraz hodíme takú budu, ktorá, keď ju aktivujem, vidíte, tak proste zruší. Mohol som jej dať za 100, nevadí. Proste, ktorá, keď ju aktivujem, tak môže zrušiť nejaké abilitky, ktoré napríklad robia. Napríklad toto, kebyže žijem, tak to zruší. Môže tá typkyňa, ktorá mala jedno reálne zabiť toľkých. Jaj, nevadí. Opa, smiesol. Teraz dáme si kamerku, hej. Kamerku si dáme sem. Pozrieme, ak to tam není, ak to je. Nevadí. Teraz môžeš tam dať opa. Nice, vyhrali sme toto kolo. A moja ďalšia postava je Bailey. OK, to sa ešte dá. Čo robí toto? Ja, je to spomalí ľudí. Teraz sme zabili jedného, teraz čakáme na druhého. To sme boli kriví, jak moji hony. Vidíme, že tam ten typek ide. Opa. Prostý! To čo mi dal za Ferrari pík? Nevadí. Dobre, kebyže moji aj spoluhráči trošku vedeli aj hrať. Ne, to nie som ja. Nice, vyhrali sme. Tento tu, to pán za nás dal.
Máme tu rýchlu. Nice. Teraz si čakáme na to, aby niekto vyšiel. Opa. Ten typek má ultinúť, to nie je dobre. To je taká snajperka, ktorá vás dá jednou ranou. To nie je pekné. Oni pôjdu stáť bez tak. Čo som povedal? No ja som krivý! Mohlo jej ostať jedno. Kde pozeráš? Však tam je. Dva v dva. Oj, teraz urobil ten typek, ktorý ho poslal na jeden duel. A kriví sú obidvaja. Čo ti dával? Mu dal headshot. Opa, to nedopadlo dobre. Nie, to nedopadlo dobre vôbec. Nie. Dobre. Tak, a ideme. Nie, som mohol zobrať túto vec. Ideme. Dobre. Máme furt shield. Nie, on to dal tu. Nie. Pod. Odkiaľ? Nie! On zdechol. Dobre, už len jedno. Wait time, Gecko. No. OK. Tak poď. Let's go, team! No a práve sme to vyhrali. Taká radosť, keď dáte taký dobrý play. Niekedy. Ja sa s vami pre toto kolo lúčim.